17,00 november 2025 okolo 13:38 popoludní v závode na výrobu lodných súčiastok v meste Geoje v provincii Gyeongsangnam-do 60. Ročný pracovník. Bol rozdrvený pohybujúcim sa vysokozdvižným vozíkom, zomrel. Nedávne podobné prípady nehôd 16,00 septembra 2025 skladisko výrobného závodu v meste Wonju, provincia Gangwon. Pracovník zomrel po zrážke s vysokozdvižným vozíkom. Dnešný priemyselný bezpečnostný kvíz OX. Pri cúvaní vysokozdvižného vozíka je zorné pole ešte viac obmedzené ako pri jazde dopredu, preto musia byť cúvací výstražný zvuk a maják nevyhnutne v činnosti. Pracovisko musí jasne oddeliť komunikácie pre vysokozdvižné vozíky od chodníkov pre peších. A ak sa to nedodrží, výrazne sa zvyšuje riziko nehôd spôsobených pritlačením alebo zrážkou. Krátky vstup do pracovného dosahu vysokozdvižného vozíka nepredstavuje veľké nebezpečenstvo, takže je možné pohybovať sa bez osobitnej kontroly. Počas práce s vysokozdvižným vozíkom je vstup do jeho pracovného dosahu zakázaný. Je to najdôležitejšie bezpečnostné pravidlo na predchádzanie pracovným úrazom.